Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Mediálny svet čakal dovčera 16. apríla na záverečnú správu ministerky Kolikovej o Milanovi Lučanskom. Naše médiá priniesli, čo to už z tejto správy. Nezostanú pozadu ani dva poli politiky. Vyberám tie najzákladnejšie body tejto správy. Na úvod je potrebné vymenovať, kto bol členom tejto komisie. Petra Hajšelová z Národnej rady, Milan Laurenčík, poslanec, Juraj Krúpa, poslanec, Marian Kotleba, poslanec, Denisa Saková, poslankyňa, Marian Saloň, poslanec, Radovan Pala, Taylor Wessing, zakladajúci člen Progresívneho Slovenska a z kancelárie prezidenta Slovenskej republiky Marian Danaj, odborový zväz ZVJS, Zuzana Lališová, úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, Jan Petrovič, média, Norbert Moravanský, súdny znalec, Anna Šabatová, bývalá verejná ochrankyňa práv Českej republiky, Dominik Hudko, média, Tomáš Čitbaj, kancelária verejného ochrancu práv, Richard Sviežený, ministerstvo spravodlivosti, Branislav Pongrác, ministerstvo spravodlivosti, Pavel Zbojek, ministerstvo spravodlivosti. Presunieme sa do bodu 5 na vecné zistenia, teda do konkrétne do bodu 5.1. 5.1 až 5.5 sú to známe mediálne veci, ako ho kontrolovali a od 16.39 dňa 29. decembra 2020 sa majú odvíjať ďalšie súvislosti. Bod 5.6. Komisia v prvom rade uvádza, že mechanizmus obesenia je medicínsky možný aj pri uplatnení len čiastkovej ťaže osoby v škrtidle naloženom na oblasť krku. To jest, môže ísť buď len o ťaž samotnej hlavy, cca 5 kg, alebo ťaž len časti tela. Pri obesení nemusí ísť teda nevyhnutne o pôsobenie ťaže celého ľudského tela. V úplnom závese tak, že telo sa nachádza vo vertikálnej pozícii a dolné končatiny sa v celom rozsahu nedotýkajú úrovne podložky. 5.7. Podľa opisu príslušníkov ZVS sa Milan Lučanský nachádzal v polohe vľahu na bruchu na posteli. Hlava smerovala k dverám a dolné končatiny smerom k oknu celý číslo 114. Horné končatiny boli zohnuté v lakťových klboch a nachádzali sa pod telom. Takáto opísaná poloha môže viesť k dokonanej samovražde obesením, pretože je splnená základná podmienka mechanizmu dusenia. To je kompresia krku a krčných anatomických štruktúr, tepný, žily, hrtan, koreň jazyka, bludivý nerv škrtidlom. 5.8 až 5.12 opäť mediálne veci, ktoré ste už počuli z tlačoviek ministerky Kolikovej a pána Ivana zo ZVS. 5.13. Komisia nekonštatuje ani žiadne také zistenia a závery, ktoré by poukázali na akúkoľvek aktívnu účasť inej osoby na udalosti zo dňa 29. decembra 2020 v cele 114. Rovnako členovia komisie nezistili pri vypočutí zúčastnených osôb žiadne podozrenie na prítomnosť takých poranení na tele Milana Lučanského zo dňa 29. decembra, ktoré by poukazovali na aktívnu obranu zo strany menovaného či okolnosti poukazujúce na akúkoľvek nežiaducú manipuláciu inej osoby či osôb s jeho telom. 5.15. Komisia taktiež predpokladá, že po prvotnej aplikácii analgosedácie došlo v priebehu nasledovných hodín k diagnostike nezvratných známok mozgovej smrti vplyvom zhubného maligného opuchu mozgu, čo vyústilo do konštatovania smrti dňa 30. decembra v bližšie nezistenom čase. Od bodu 5.19 až do bodu 5.24 komisia cituje nálezy SLP a OSN o prípadoch vo väzenstve, čo sa stali vo svete v Európe. V bode 5.26 až 5.34 hovoria o úraze oka z 9. decembra 2020. Komisia popisuje
ako malo dôjsť k poraneniu, to však takisto poznáme z mediálnych výstupov. 5.35 účasť príslušníkov ZVS z UVV Banská Bystrica na eskorte je jednoznačne odôvodnená. Administratívnym premiestnením Milana Lučanského do UVV Banská Bystrica z dôvodu, že uvedený ústav bol geograficky najbližší väzobný ústav k UVN Ružomberok. Takýto postup komisia považuje za štandardný. 5.36. Pri tejto udalosti malo dôjsť k pomliaždeniu temena hlavy Milana Lučanského kontaktom s podlahou chodby nemocnice v priestore pred izbou. Komisia v tejto súvislosti zistila, že samotná udalosť nemala žiadnu následnú konzekvenciu na zdravotnom stave menovaného, a to ani na celkovom zdravotnom stave, ani na zdravotnom stave v súvislosti s predchádzajúcim úrazom pravého oka. Udalosť je možné spoľahlivo označiť za nešťastnú náhodu bez zistenia akýchkoľvek nezrovnalostí, ktoré by spochybňovali označenie a obsah slovného spojenia nešťastná udalosť. Odborné pochybenie pri zabezpečení vlastného transportu v súvislosti s výkonom a naplňou pracovných činností príslušníkov ZVS neboli zistené. 5.38. Komisia zastáva, že umiestnenie Milana Lučanského v NOO a ÚTOS Trenčín bolo správnym rozhodnutím vzhľadom na pooperačný stav obvineného, ako aj plánované kontrolné vyšetrenia. 5.39. K samotnej liečbe z hľadiska pourazovej starostlivosti o oko, ale aj možnosťam prípadného zachytenia takých psychických zmien či signálov u Milana Lučanského, ktoré by mohli poukazovať na zvýšené riziko budúceho seba poškodenia, sa komisia len na základe dostupných podkladov a vykonaných vypočutí kompetentných osôb nemôže objektívne vyjadriť. Z pohľadu dostupných informácií od ošetrujúcich lekárov, ale aj referentov denných činností, komisia vyhodnotila poskytnuté údaje a informácie, takže v danom čase, to jest od 9. decembra do 22. decembra, neboli u menovaného prítomné žiadne také príznaky a zistiteľné signály, ktoré by poukazovali na možnosť budúceho seba poškodenia, a teda mohli byť brané na zreteľ ani žiadne také okolnosti, ktoré by vyžadovali prispôsobenie špecifických preventívnych postupov zo strany ZVS. 5.40. Komisia konštatuje, že žiadne pochybnosti zo strany pracovníkov ZVS nenastali. 5.47. Je potrebné brať do úvahy skutočnosť, že preventívno-bezpečnostné opatrenia prijaté pri nástupe Milana Lučanského do väzby museli reflektovať špecifickú profesijnú minulosť menovaného, nakoľko Milan Lučanský pôsobil ako prezident policajného zboru a predtým sa dlhé roky podielal na odhaľovaní závažnej trestnej činnosti. Ďalej v tomto bode konštatuje komisia, že boli všetky opatrenia adekvátne. 5.48. Pri skúmaní povahy a trvaní samotného umiestnenia Milana Lučanského je potrebné vziať do úvahy materiálne podmienky, ktoré súviseli s jeho výkonom väzby. Celý, v ktorých bol menovaný umiestnený, boli rozlohou vzhľadom na minimálne medzinárodné štandardy dostatočne veľké. Boli vybavené posteľou, stolom, stoličkou, mali oddelené hygienické zariadenie a okno. Na cele, v ktorej bol Milan Lučanský umiestnený, po jeho navrate z NOO a ÚTOS Trenčín mu bol inštalovaný televízny príjimač. V cele mal možnosť tiež počúvať rádio, mal k dispozícii knihy. V UVV a ÚTOS Prešov mal každý deň možnosť hodinovej vychádzky na čerstvom vzduchu. Komisia tiež zaznamenala, že Milan Lučanský sa informoval o možnosti predĺženia vychádzok, pričom túto možnosť počas posledných 2 dní nevyužil. Materiálne podmienky teda vo vzťahu k minimálnym medzinárodným štandardom považuje komisia za dostatočné. 5.49. Čo sa týka sociálneho kontaktu, Milan Lučanský mal viacero návštev, jeho obhajcov okrem toho absolvoval niekoľkokrát návštevu lekára a pohovor s psychologickým personálom. 5.50. Zo zistení komisie tiež vyplynulo, že pri doručovaní korešpondencie Milanovi Lučanskému z dôvodu kontroly zo strany OČTK došlo k takému časovému oneskoreniu, ktorého dôsledkom bolo, že sa mu
niektoré z písomností nepodarilo pred jeho umrtím doručiť. Zároveň komisia zistila skutočnosť, že niektorému z jeho právnych zastupcov bol umožnený vstup do ústavu za účelom porady s Milanom Lučanským, bez nutnosti overenia plnomocenstva zo strany OČTK, pričom inému zastupcovi bol takýto postup odopretý. Komisii sa z vypočutia príslušníkov ZVS nepodarilo zistiť adekvátny dôvod takéhoto postupu. Prejdeme teraz na závery komisie. Bod 6.2. Komisia v otázke priebehu mimoriadnej udalosti zo dňa 29. decembra uvádza, že sa jej zo strany zistených podkladov nepodarilo zistiť také skutočnosti, ktoré by spochybňovali medializovanú verziu udalosti, v zmysle, ktorej došlo v uvedený deň k pokusu o samovraždu a následnému úmrtiu Milana Lučanského v zdravotníckom zariadení. Komisia k záveru dospela na základe vyhodnotenia písomných podkladov, kamerových záznamov, výpisov zo systému zaznamenávania otvárania ciel, vyjadrení vypočutých osôb a informácií z priebehu zasadnutia Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre obranu a bezpečnosť, pričom všetky získané informácie vyhodnotila vo vzájomných súvislostiach. Ďalší bod sú odporúčania komisie a úvahy de lege ferenda. Bod 7.5. Komisia odporúča prijatie právnej úpravy, ktorou bude zabezpečená bezodkladná kontrola doručovanej písomnosti zo strany OČTK v prípade kolúznej väzby, tak aby v týchto prípadoch nedochádzalo k neodôvodneným prieťahom. 7.6. Komisia víta iniciatívu ministerky spravodlivosti k zriadeniu odbornej komisie na prehodnotenie opatrení znižujúcich riziko samovražedného konania v podmienkach výkonu väzby a výkonu trestu odňatia slobody. A ako hlasovanie prebiehalo? Proti bol Marian Kotleba, Denisa Sáková a jediný, ktorý nehlasoval, bol Marian Saloň zo Smeru a všetci ostatní boli za. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť. Komentujte, lajkujte, zdieľajte. Váš Miťo Pepe.